Čaute, ahojte. Dneska máme pre vás jedno špecializované video s týmito topánkami do dažďa. Chceli by sme k tomu povedať dve veci. Prvá vec je tá, že od pohľadu tie topánky vyzerajú menšie ako štandardné topánky, ktoré nosíte. Ja to takto pekne zrovnám. Napríklad ja mám 43 topánku. Keď to postavím takto, tak je viditeľne vidieť, že tá topánka je menšia. Hej. Samozrejme ide o to, že tie topánky sa nosia s ponožkami donútra, alebo prípadne bez. To znamená, že máme to odskúšané na zákazníkoch, jednoducho tie veľkosti sedia. Ono to od pohľadu vyzerá, hovorím ešte raz, že tie topánky budú malé, alebo že sa nám stalo, že niekto sa pýtal, že ale oni vyzerajú strašne malé. Takže treba to iba natiahnuť na nohu, čož ide ako keby trošku ťažšie kvôli tomuto v podstate neoprenému materiálu, ale na druhej strane je to do istej miery pružné. Čiže veľkosti niektoré máme na sklade, všetky úplne nedržíme, také čo sa bežne predávajú. U nás nájdete na e-shope, takže to je zatiaľ všetko z dnešného videa. Čaute.